Ahojte, opäť sa hlásim s novým videom a tentokrát sú to opäť moje obľúbené sekáče. Ešte pred operáciou zápestia, ktorá ma onedlho čaká, avšak v čase, keď sa vám dostane toto video, ju už mám hádam úspešne za sebou. Som ešte stihla aj prvé jesenné výpredaje v Textile House-och. Tentokrát som si však zo sekáčov neodniesla plné tašky oblečenia, ale len jednu sukňu. Divím sa tomu aj ja sama. Toto je teda môj jediný a jedinečný krásny úlovok z Textile House na Františkárskom námestí. Dodávam, že je to zase vintage Textile House, v ktorých nakupujem úplne najradšej. Táto krásna sukňa stála 5 eur a je mi trošičku väčšia, ale to nie je problém, pretože sa dá nosiť aj s opaskom a zase nie je mi tak veľká, že by mi nejakým spôsobom padala, ale je mi v páse trošku voľnejšia a bude sa teda radiť k ďalším veľmi farebným kúskom, ktoré sú v mojom šatníku. A síce to teda boli už jesenné výpredaje, ale tá sukňa je stále dosť letná. A teraz ju konečne úspešne môžem hodiť do prania. To, že som si tentokrát odniesla len jednu sukňu, neznamená, že tam neboli žiadne iné pekné veci, ale na nákupoch som bola tentokrát s mojím manželom a nechcela som mu nakupovanie so mnou príliš znechutiť, takže som sa tam snažila príliš dlho nehrabať. A ovplyvnilo ma aj to, že tentokrát som na tých výpredajoch bola skôr než zvyknem a tie ceny boli vyššie a preto som možno viac premýšľala, čo skutočne chcem a čo skutočne potrebujem. A ono je to možno aj dobré a mala by som do tých sekačov chodiť vtedy, keď sú tie ceny vyššie, aby som za každým neprišla s dvomi plnými taškami. To vlastne vôbec nie je zlý nápad. A aby to nebol haul len o jednom kúsku, tak som sa rozhodla, že toto video bude trošku iné a túto sukňu, ktorú som si kúpila, zakomponujem do 3 rôznych outfitov s 3 rôznymi náladami alebo inšpiráciami. Prvá bude taká veľmi pestrofarebná, druhá bude taká miernejšia, možno skôr na také viac každodennejšie nosenie a tretia bude v tmavších farbách. No a môžeme sa bližšie pozrieť na 3 outfity, ktoré som si prichystala. Prvá kombinácia je teda viac farebná. Inšpirovala som sa teda farbami, ktoré sú už na sukni, vybrala som si hlavne fialovú a ružovú. Ďalšie farby som pridala aj na náhrdelníku a celé som to doplnila o strieborné topánky. Heslom tohto outfitu je viac je viac. Toto heslo mám veľmi rada a dosť často sa ním aj riadím. Celý tento outfit viac radím do takej mojej overdressed nálady, kedy mám na sebe rada všetko možné a možno niektoré veci spolu ani zjavne neladia, ale ja mám chuť si ich obliecť všetky naraz a určite sa za to nemienim cítiť zle. Ako outfitu som zladila aj takýto farebný make-up. Druhá kombinácia je teda taká stredná cesta, je to niečo medzi tým prvým a tým posledným outfitom, ktorý vám ešte len ukážem. Tieto farby sú také jemnejšie, možno je to celé aj také viac nositeľnejšie na každý deň alebo len tak do mesta, keď sa nikam špeciálne nechystáte. Ale keď sa na to teraz tak pozerám, tak mám pocit, že mu ešte niečo chýba a ešte niečím by som to doťukla. Samozrejme, že keď niekam idem, tak si so sebou beriem aj nejakú kabelku a to je možno to, čo mi tam chýba, ale možno by to chcelo nejaké väčšie náušnice, opasok. Aj make-up je v tomto prípade taký viac triedmejší, ak to tak vôbec môžem nazvať. Ale k tej modrej riflovke som sa rozhodla zvoliť aj modré linky. No a posledný outfit je ten najtmavší. A za mňa je to asi niečo, čo by som si najviac pravdepodobne aj hneď niekam obliekla. Mám taký pocit, že tie tmavšie farby dajú viac vyniknúť tej sukni. A aby som to stále bola ja a trošku som to preplácala, tak som sa rozhodla dať tam aj takéto silonkové ponožky, čipkované. A musím povedať, že tá kombinácia tých lakovaných lodičiek, sú to lodičky však, sa mi s tými ponožkami veľmi páči a určite to nie je posledný krát, čo to takto mám na sebe a posledný krát, čo to na mne takto vidíte, teda len v tomto outfite. A aby aj make-up ladil viac k tomuto tmavšiemu vibe, rozhodla som sa, že bude tiež tmavší. Musela som tiež navrstviť niekoľko náhrdelníkov a ešte mám tie lakované lodičky s čipkovanými silonkovými ponožkami, ukážem aj zblízka. Pretože ja som sa do tejto kombinácie zamilovala. Všetky 3 kombinácie, ktoré som si pripravila, som vám už ukázala a vy mi do komentára môžete napísať, ktorá z nich sa vám páči najviac a zároveň pokojne aj tá, ktorá sa vám páči najmenej. Prípadne tú, ktorú by ste si na seba obliekli najskôr, alebo aj tú, ktorú by ste si na seba neobliekli. Nakoniec len opäť dúfam, že sa vám toto video a tento nápad páčil a že sa čoskoro vidíme aj pri nejakom ďalšom. V prípade, že o mojich najnovších videách chcete zostať informovaní, tak mi môžete dať na tento kanál odber a tak vás žiadne neminie. A ja sa na vás budem opäť tešiť. Majte sa krásne a ahojte.
You've been throwing vibes my way. Already know you ain't gotta say it. Never try to hide it. How could you deny it? Every time I see you be on the same old thing. Touchy-feely.